Klimatické zmeny prinášajú nové výzvy pre naše domovy. Extrémne počasie, mrazy, horúčavy, všetky tieto podmienky kladú na naše domovy čoraz väčší tlak. Okná sú prvou líniou obrany, ktorá nás chráni. Okná nie sú len jednoduchými otvormi. Sú našimi ochrancami pred svetom vonku, ktoré nám umožňujú vychutnávať si teplo, svetlo a pohodlie nášho domova, aj keď vonku zúria búrky. Nie sme len odborníci na technológie. Sme tým ľudí, ktorí spolupracujú pre spoločný cieľ – zlepšiť životy našich zákazníkov. Sme hrdí na to, že každý z nás prispieva k zmene, ktorá zníži vaše náklady a ochráni našu planetu. S investíciou do našich služieb, servisu okien, inštalácie fotovoltiky a protislnečných fólií nielenže chránite svoj domov, ale aj šetríte peniaze. Vaša investícia sa vráti v podobe nižších účtov za energiu, zvýšenej hodnoty vášho majetku a udržateľnosti. Váš domov je vašou pevnosťou. Pravidelná údržba a modernizácia vám prináša komfort, bezpečie a dlhodobé úspory. Starajte sa o svoj domov a on sa postará o vás. Viac ako 100 000 domácnostiam sme už pomohli znížiť náklady a zlepšiť kvalitu života. Teraz je rad na vás. EcoHome, váš partner pre udržateľné bývanie.